Já jsem Jakub Gulík, a.k.a. Gulo, a.k.a. Gulo Show, ta nejlepší zábava na Slovensku a v Česku a vysledujete Freerun Show s teplým Halgim. Tak čaute všetci, vítám vás opäť v ďalšom pokračovaní Freerun Show, tentokrát s Gulmenom. Tak ja ťa vítam v mojej Freerun Show. Zdar. A moja prvá otázka znie, ako si sa dostal k stand-up kokety som začal robiť asi tak 2 mesiace dozadu. Vážne? Nie, čo si zapýtal? Však ako si sa dostal k stand-up komedy? Stand-up komedy? Stal som sa k tomu tak, že som začal robiť videá na YouTube. Ale mal som pripravený proste materiál, ktorý som chcel dať na stand-up vystúpenie, lenže keďže som bol v Taliansku, kde som pracoval, tak som nemal priestor ani možnosť, kde to dať, tak ma napadlo, mi prebehlo hlavou taká myšlienka, že dá to na kameru, dá do toho ten trapný umelý smiech. A som to teda natočil, dal som to na net a cudzím ľuďom sa to ľúbilo, zdieľali to, páčilo sa im to, lajkovali, komentovali. Ja som bol rád, dovtedy som spravil nejaké video, tak sa to ľúbilo do kamarátov, vieš. A tak to proste cudzím ľuďom sa to ľúbilo, zdieľali to medzi sebou. No a potom som spravil druhé video, potom som spravil tretie video, to je to moje pornoškandál Jaroslávika. Jaroslávik hral v porne. Nie. Jaroslávik hral v gay porne. Videl som tie fotky z toho videa, jak si to tam Jaro rozdával s tým blondiákom. A evidentne si to užíval. Vyzerá to tak. To mal úspech a čo ja som mal dovtedy, ja neviem, 25 odoberateľov a mal som 200 videní na videu. Tak to bolo vtedy na Silvestra, tak nejako koncom roka. A ja som dal to video, na druhý deň som išiel do roboty a vrátil som sa z roboty, prišiel som na izbu, keď som robil v tom Taliansku a pozriem na net a už mi písali a pozerám a som tam mal strašne veľa komentov, strašne veľa lajkov. Jasne. Čo to je? A už mi písali aj na Facebooku, kamarát mi napísal, že Gulo, už aj Rytmo ťa zdieľa. A ja, že čo je? To ťa fakt zdieľa Rytmo? No, ja som prišiel na jeho stránku a tam, že tam Rytmo zdá, že ak nemáš čo robiť, toto si daj, čavo má talent. A komenty potom nie a už 600 zdieľaní, neviem koľko lajkov. No, super. A za deň som tam mal 10 000 videní. Takže úplne som takto mokrý. Som úplne odtavý. Seliny riekli. Všetko, no úplne orgazmus. A Jaroslávik to tiež si dielal? Jaroslávik, no jasne. Ty si dobrý. Sám by som to lepšie nepovedal. Si super, úplne si to dal super halal. Že konečne si ma niekto zastal. Dobre, tak ty si spomínal, že si teda žil v Taliansku. Tak čo si tam teda robil? Pracoval som tam ako čašník. Bol som tam... Fighter. Firefighter. Odo Kellner. A bol som tam od minulý... Nie minulý rok. Pred minulý rok som tam prišiel v marci. A bol som tam až do ďalšieho roku, potom do polovičky januára. Skoro rok som tam bol, no. Som tam robil čašníka. A mal som to šťastie, že tam bol môj otec, vieš, takže ten mi to akože vybavil. No a teraz mu mi povedal, som v Laugu brigadoval, sypačky som predával, vieš. A mi volal táto v piatok, že kedy môžeš prísť? Hovorím, no neviem, no však v nedelu. Dobre, tak sa zbáva, dojdi. Tak som hneď prišiel a dovtedy som sa učil iba nejaké talianské frázy. A proste, to som bol na severe Talianska, v Alpách, sub Tyrol. A tam proste sa väčšinou hovorí po nemecky. Jasne. Ale zrovna v tom hoteli, kde som bol, ja som predoval taliančinu. A z nemčiny však som maturoval, tak som čo si vedel, nie? No ale z taliančiny som vedel grazie, arrivederci, prego, všetky iba tieto 4 veci. No takže keď si to si odo mňa vypýtal čaj, tak ja som bol... A šiel som preč, hneď za tatkom, že čo to znamená? Že ja byť, že chce čaj. Tak som mu to donesel a postupne som zaučil. Za mesiac už som rozumel trošku, za 3 mesiace už trošku lepšie. A za 4 mesiace už som tam chodil, ej, come sta, signore, que mi sta. A už som chytal tie grify, vieš. Lebo keď po taliansky rozprávaš, tak musíš, no jasne, ej, signore.
No ja som tam potom aj do školy chodil. No, akože na základku? No. Ty si dorazil na stavbu, hej? Medzinálnymi makaronmi som tam bol, vieš. Tak ty si bol prednedávnom aj v Československu a Talent. Mm-hmm. To ťa viac menej nejakým spôsobom odštartovalo, tak vo väčšom. Ako to ty vnímaš? Ako mi to pomohlo? Mm-hmm. No pomohlo mi to dosť, pretože jak som sa prvýkrát objavil v televízii, to moje prvé vystúpenie, čo tam bolo, tak mi pribudlo na YouTube, ja neviem, 2000 odberateľov behom dvoch dní alebo jedného dňa. Videní na YouTube, aj fanúšikovia na fanpage, na Facebooku. Hej, no toho tak... dňa ťa nenávidím. Takže... Lebo som pozeral sa, mal si v podstate vystúpenie v televízii a pozeral sa, že máš tam nejakých 300 si mal odoberateľ, alebo 600, ja neviem koľko. Na YouTube. Hej, na YouTube. No, 700 odoberateľov. A pozerám asi o... fakt o pol dňa a že 2000, hovorím potom, že 6000, hovorím, že tak tento... Koľko máte vy teraz? 2600, 2700 skoro. 8600, brácho. Ale... bling! Ale, brácho, my máme viacej... Viacej lásky. Máte boli My rozdávame lásku, ale... Áno, však ja viem. Ja som zapredaný. Ja to robím. Ja to robím kvôli číslam a peniazom. Československo má talent, není talentová súťaž, je to talentová show. Tam ide o to robiť show. Ako si tam skončil? Ako si obstal v tom Československo má talent? Dostal som sa do semifinále, do živého prenosu. Mm-hmm. No a som proste, aj keď som vystupoval, tak som hovoril ľuďom, že sa tam objavím, že nech mi posielajú hlasy. Lebo ak ma pošlo do finále, tak tam scénku porno škandál Jara Slavika. Ale bohužiaľ, prišli oveľa, celé Československo môže teraz lutovať. Ale aj Jaro ti posielal podľa mňa SMS-ky. Jaro, no, ale SMS-ky, ale na moje číslo mi posielal SMS-ky. Že už ťa chcem vidieť v tej telke, no. Že budeš na olej čekovaný, pery. Aj tak Jaro je v pohode. A ty ideš voli? Určite. Určite a koho? Seba. Ty si tam? Ja sa tam dopíšem. Ja som skrytý kandidát. Ja sa tam dopíšem. Ja to som vlastne na štúrku, že Gulo. Gulo a Haldi. Takže v podstate už môžeme povedať, že to je tvoje povolanie. Viac menej. Tvoje živobytie. No a ako to berú tvoja mama, tato, oco, foter, sestrenice, bratranci, deti? No takto, oni o tom nevedia. Ja som povedal, že robím pekárny. Víš? Aj rytmus má pekáreň. Ja som povedal, že robím pekárny. Vieš, keď idem večer na akciu, tak ja musím ísť napiec chleba. Aby ráno bol tvrdý. No a o tretej prídem ráno a akože z akcie a poviem, rožky sú napečené. A tak vedia o tom. Ja som o tom povedal minulý rok. Oni napríklad nevedeli, keď som robil tie prvé videá, až potom som proste prišiel z Anglicka, kde som bol ako v Londýne na 2 mesiace, vieš. Mm-hmm. A hovorím si, že dobre, poviem im to, že idem teraz vystupovať a tak. No a oni sú radi, akože táto mi povedal, že Kubo, že rok, len sa snaž, aby si potom nemusel robiť ako k***. Jasné. Takže to on vie, o čo hovorí. No. Mm. Podstate, je to pravda, v podstate no. To zobrali teda o mnoho lepšie, ako keď si im vtedy povedal o svojej orientácii. Áno, to bolo strašné, akože vtedy mi... Vtedy som tam bola ja, no. Keď ma prvýkrát predstavoval rodičom. Vtedy tam lietali šálky, všetko, kondómy. No, všetko, použité kondómy. Berú to v pohode. Veľmi ma podporujú, akože nie je to také ako niektorí rodičia, že nie, musíš si spraviť školu, urob hento, urob toto a potom si rob to svoje. Mm-hmm. Proste to tak berú, že vidia, ako to je proste, no. Že môžeš mať aj inžiniera a robíš v Leóni za pasom. Mm-hmm. Dobre. Mne sa tam páči náhodou v Leóni. Teraz trošku osobnejšia otázka na telo. Už mám niekoho, sorry. Tak niečo. Dobre, kde by si chcel zapustiť korene? A tak trošku do tej budúcnosti, že kde sa vidíš? Kde sa vidím? Že budem moderovať Oscarov. Takže budeš mi... Po slovensky.
Poslanecký. Takže budeš mi predávať Oscara, hej? Jasné, za tvoj porno film. Tam vtedy bude taká kategória, vieš? Za moju. Najlepší výkon. Nie, ty to však vo vedľašej úlohe, lebo ťa tam naložia. Nie vo vedľašej, ja budem režisér. Režisér? No ty kokšo. Najlepší režisér v pornografickom priemysle. Bez obriezky. Tak v podstate priateľku máš? Nemám. Nemáš? Nemám. Máš? Nemám priateľku. Už nemáš? Už nemám. Čak, nepozerať moje videá, som hovoril, že buď si, chlap si musí vybrať. No. Buď bude zadaný a verný, alebo slobodný a šťastný. Tak to si vybrať tú druhú možnosť. Kde sa vidím? No, tak to poviem. Jako mám svoje také ciele, že čo by som chcel robiť, čo ma naplňa a tak, ale chcel by som proste robiť toto, čo ma baví. Vystupovať pred ľudí, zabávať ich, stále sa posúvať ešte s tými videami, rozbíjať si pomalinký biznis. Nemám konkrétne, že teraz za 2 roky chcem byť, poviem si príklad, chcem byť v New Yorku a tam vlastniť to a to. Proste je to, ako sa hovorí, že správny pútnik nemyslí na návrat a nemá žiadny plán. Tak teraz si veľmi rozmýšľaj, čo povieš. Moja ďalšia otázka je, čo si myslíš o mojej show? Veľmi na Nie, pozor. Bez rozmýšľania proste. A ešte som mu pozor. Hneď z fleku. Ja pozeral som niektoré... Koľko máš tých dielov vlastne? 1500. 1500, to je dobré. To je v podstate niečo ako vtáky v trni. Trnie vo vtáku. Trnie vo vtáku. Taký trnie. Neviem, 6 teraz asi. Dobre, ja som si žil vyššie. Nie sú peniaze. Nie. Tak akože, one. Ako nie sú peniaze. A čo ma vyplatíš? Ja som ti hovoril, že sú peniaze predom. Videl som tú prvú s Mariakom Bari. No. Ja si zelené sentácie s tým aj natočil. Hej, videl som. Fanda. A čo mu je teraz nemá? Čo si on? To je vo nemocnici? No, tak pozdravujeme ťa, Marek. Mal natiahnutý honceps sa mi zdá. Ja on mal v ramene, mal šlachu roztrhnutú, tuším, no. Tak želáme ti skoré utravenie. A už maká chalanisko. Tak sa nevyhováraj makať. V podstate, tak keď vystupuješ na rôznych akciách, určite sa ti stalo možno v tých začiatkoch, že sa ľudia nesmiali? Nie, ja som vždycky prišiel a to... Nie, ďakujem. Vždycky prišiel, ešte ani nepovedal slovo, aby sa smiali. No ja sa ešte... Ahoj, Ale to bol len ten pustený tleskot. Tam bol, že aplauz vždycky, vieš? A pod... No, dobre, stalo sa mi, priznávam. Však som to priznal aj vo videu, že... Aha, vidíš, no? V tom jednom, že prvé vystúpenie, ale ináč, keď ti mám pravdu povedať, teraz... Teraz sa, že... Poviem pravdu, že... Minulý rok som mal to prvé vystúpenie, čo som hovoril aj vo videu o ňom, som bol na tých silných rečiach, čo som prišiel 3 minúty, som rozprával, nikto nič, vieš? Iba, čo si, že... To akože nevypískali ma nič, ale tak akože... Dali mi potlesk, ale taký ten potlesk, akože no, hala, to už to vieš? No. A... Sám mi sa tam stalo, no mal som zlý materiál pripravený, nevedel som ešte o tom veľa, bolo to akože prvýkrát ako na stage. Jasné. Ale ešte 2 roky predtým som bol raz v Bratislave, to sa volalo Expanzia, ja neviem, či ešte fungujú, oni tiež robili akože stand-up comedy show. A tam som bol akože, sa robil ten open mic. Mm-hmm. A tam sme si to mali skúsiť, lenže to bolo na taký štýl, že sme prišli do kaviárne, ako keby sme teraz prišli sem, no. Ľudia tu sedia, ty sa tuto postavíš, dáš si sem mikrofón a začneš rozprávať, hej? A nahý. Nahý, no, ja som mal takto sa prehodené na ten rameno. A som rozprával. Dobre, tak ja som si na Jakuba pripravil 30 sekundovku. A vlastne 10 otázok, ktoré budem musieť zodpovedať čo najrychlejšie. Si pripravený? I am ready. Ready to go. Ready to go. Takže o 3 štart. O 3 štart. Dobre, takže prvá otázka. No. Keby si zjedol vretenicu, čo by si spravil? Objednal by som si ďalšiu. Za koľko by si zabehol maratón? Za chvíľu. Čo by si robil, keby nemáš ruky? V Polsku by som si kúpil náhradné, aj s nohami, to máš v penom balíku. 2+1, rodina. 2+1, no. Čo by si spravil, keby ťa uniesli Al-Qaida? Spýtal by som sa, kde u nich môžem spraviť pohovor. Čo by si spravil, keby ťa oslovil Božek staviteľ?
starého božka syn? Nič by som sa tváral, že ho nevidíš, ak si videl, ako má hlavu. My sme sa zmestili do tej prilby obidvaja. Čo by si použil na cieľkovanie? Ten kakár. Keter, čiže to je... Keter, nie? Sa to volá. Čo by si spravil, keby sa ti kateter zasekne v oku? Vieš, som spustil odsávanie. Ako by si sa zachoval, keby ti povie mama, že si čierny? A však už dávno vieš, že som čierny. Ty som išiel na sociálku, si bali podporu. Ako často si čistíš akváriu? Raz do týždňa tam nalajem savo. Ale medzi rybky? No, ako si vypletli, neviem prečo. Penicilina alebo kraťase? Mrkva. Dobre. V podstate to bolo 80 sekúnd. Trošku sa nám to kapanek na mňa pomôže. Mám rád, že si predohry má rád, takže... Dobre, takže sme sa pobavili, dúfam, že ste sa aj vy pobavili. Ďakujeme za pozornosť. Ďakujeme za pozornosť. A ja ďakujem Kubinovi, že sa zastavil. Ma išiel okolo, tak som ho zastavil, že urobíme rozhovor. Ja ďakujem za pozvanie, keď si na mňa zakričal, akože je môj, spravím rozhovor. Na chvíľku. No a v podstate Kubinovi teraz dám priestor, aby si povedal nejaké mŕtve slova. A ja vám ďakujem, sledujte nás aj v ďalšej show, a ktorá bude za 3 roky. Pravidelne. Každé 3 roky jeden diel. Ročník. Dobre, Kubino. Drž sa. Moc. Čaute. Vidíme sa. Tak ľudia, som rád, že ste sledovali túto show. Ak by ste si ma chceli pozrieť na živo, 2. apríla som v Trenčine, v kine Hviezda. Ja, Daniel Čech, Karel Hinek, chlapi z Nastojáka, takže sa určite príďte pozrieť. 2.4.2014. A na záver by som chcel povedať, robte to, čo vás baví, choďte si za svojím snom, kašľajte na to, čo vám hovoria ostatní, pretože život je krátky, príliš krátky na to, aby ste sa riadili tým, čo vám ostatní hovoria. Tak ako to robím ja, alebo Halgi, ktorý sa otvorene priznal k homosexualite, nehanbí sa za to, je mu jedno, čo si o tom myslia, a ide si za svojím. Majte sa pekne, šťastie s vami.